Tento rok sa na TEDx Bratislava predstavia hrdinovia všedných dní a ich inšpiratívne príbehy. My v Mindshare podporujeme myšlienky hodné šírenia a pomáhame takýchto hrdinov hľadať. Každý máme toho svojho. Pre mňa je hrdina človek, ktorý dokáže to, čo ja nie. V mojom rebríčku hrdinov sa určite umiestnila doktorka Mária Jasenková. Pretože robí prácu, o ktorej sa ľudia snažia nevedieť, pokiaľ sa ich netýka. Pomáha rodinám s chorými detičkami, ktoré majú rakovinu. Preto založila nadáciu Plamienok. A rozpráva o týchto vážnych veciach tak, ako by to nikto nepovedal, veľmi pekne a bez hrče v hrdle. Za toto má môj obdiv a fandím jej. Chcete o nás vedieť viac? Kliknite. Robíme veci inak.